Priatelia, dnes mi deti prišli pomôcť ozdobiť stromček. Keby to nechali na mňa, tak asi by len taký zelený strom tam stál. A možno by to tak dopadlo ako stromček v lete, viete. Posledne sme dávali dole gule v apríli. Ani nie ja, ale upratavčka už sa nevedela na to pozerať a hovorí, že apríl už by to malo byť odložené. Takže gule dala dole, stromček dala do tohto kúta a tam to vydržalo celý rok. Na mojich videách ste určite videli zelený stromček v obývačke celý rok. No dneska sme ho preniesli, zavesíme gule. A ja by som sa vás chcel spýtať, vy všetci, čo ste na internete les, aký máte stromček? Ruku na srdce. Je umelý ako tento? Alebo máte ten živý, ten odrezaný? Tak čo, ako je to s tým lesom?